para a discussão, para a iniciativa da Caixa, posso lá, para a posição de prensa, para a posição de domenica, continuo a ser privado, para a posição de prensa, nisso. Ještě pro jiný názor, mám iniciativátor, to proč vlastně z tvojho pohledu je tento návrh lepší, povím faktickou poznámku, že ma zaráža to, že sa Veľká pánkov ohľadá s občanmi a s mojou občanou. A kde boli tie občania, keď sme zvýšili dane, keď ste zvýšili dane, vtedy to nebolo len občanov, pýtali ste sa občanov, pýtali ste sa to niekedy len. Kde je len občanov, keď sa rokuje o dodatku číslo 3 a o dohode o porovnaní? Vtedy už nie je len občanov, my reprezentujeme, my rešpektujeme. Takže beriem tak, že jednoducho aj pre zastupiteľstvo, keď sme sa stretli neformálne s viacerými, jednoducho nie je to voľa preto, nie preto, že ten návrh je zlý, nie preto, že máte iný návrh, ale preto, že to predložil kolega Humenik. A to, že neprebehala diskusia, no jednoducho bola otvorená diskusia na pôde mestského zastupiteľstva. Kolega Humenik s týmto bodom vystúpil. Stačí si to brať na písnice, to na dokedy, takže volené obvody a počet poslancov nie je súťaž. Nie sú to nejaké veci z predaši. Jednoducho je tu odvodnený návrh a nech si občan to urobí názor, či vlastne to je riešenie je lepšie pre mesto. Ďakujem. Pán poslanec Humenik, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som na chvíľu chcel reagovať na poslanca Paňka. Pán poslanec, prečo po volebnom obvode číslo 4 len traja? Je tam až jasne zdôvodnené. Aby to bolo spravodlivé. Počet zapísaných oprávnených voličov. Veď je to terajší systém nespravodlivý. Veď v jednom obvode je 1100 zapísaných voličov a v druhom je 800. A volia po dvoch poslancov takisto. Veď je to veľký rozdiel. Prečo by sa mal reagovať na pána viceprimátora? Prečo by sa mali vyjadriť akože občania? Veď my sme tu zastupcovia poslancov do občanov. Jednoducho takto zákon rieši, že 65 dní pred budúcimi voľbami, pred termínom budúcich volieb, mestské zastupiteľstvo určí aj uväzok primátora, určí aj volebné obvody, aj počet poslancov. Veď to je naša zodpovednosť. Veď to potom každé jedno zastupiteľstvo podľa vašej logiky môže takto pristúpiť a to bude do nekonečna. Ten systém bude do nekonečna potom tak, jak to je teraz. Život je dopredu, život sa vyvíja, život je zmena. Chcel by som požiadať o vyjadrenie aj pána vašeho odboru správneho a sociálnych vecí. Ako odborného garanta, či tento spôsob je má nejaké legislatívne zlé miesta, alebo či nejakým spôsobom narúša voľby, pretože volič, ktorý ide do volebnej miestnosti, či už dvojky, trojky, štvorky, bude to jeden volebný obvod, to znamená, že bude mať jednu volebnú listinu a bude mu zaškrtnúť maximálne 5 poslancov alebo zakruškovať. Vôbec nebude nejakým spôsobom nejaký chaos, znečenie a tak ďalej. Ja osobne nevidím problém ani v jednom variante, ani v druhom variante. Je to naozaj na vás, ako sa rozhodnete, či vám vyhovuje tento súčasný stav alebo nie, ale nevidím problém ani v tom, čo navrhuje pán poslanec Humenik. Je ťažké povedať, čo bude občanom viacej vyhovovať. To sa uvidí po voľbách, čo bude, či to bude tak alebo tak, ale ja osobne v tom nevidím ani žiadny politický problém, to nikto nevie povedať. Či by toto vyhovovalo viacej tej alebo tej strane, alebo nezávislým kandidátom. Ja keby som sa mal prikloniť k tomu, tak naozaj, ja by som si vybral to, by som mal väčšiu možnosť výberu z väčšieho množstva. Ale to, čo predložil pán poslanec, to neviem garantovať, či tie počty, ktoré tam sú, či sú dobré.
tieto počty počty voličov pri minulých voľbách, čo som dával pánovi poslancovi, ale či to je naozaj tak, ako to prepočítal, toto neviem zhodnotiť. Ani ťažko vám niekto povie, či to bude výhodné alebo nie. Ale politicky by som sa na to určite nepozeral, či to bolo lepšie alebo nie. Tieto len na vašom rozhodnutí. Ja by som skôr rozmýšľal o tom, či sa bude lepšie pracovať, keď bude 15 alebo 18. Ani tie finančné veci, to je takisto veľmi ťažko povedať, či ušetríte, neušetríte, bude viacej, kde zasadnutí, bude budú väčšie komisie, budú väčšie ohrany, jednotlivé. Je to len na vašom rozhodnutí. Ďakujem pekne, pán poslanec Lomenik. Ďakujem pekne. Ak je pani poslanci, na druhej strane, ak je naozaj problém ten, že to beriete politicky, že to je z tejto strany, skúste si ho osvojiť, dám vám ho, pretože to ako svoj, je za nezáhlasujeme. Pán poslanec Lomenik. Myslím na svoj názor, hovorím, že je to už neskoro. Treba nechať takú dlhšiu rozprávu na to. Samozrejme, pán poslanec Lomenik robil si to na šetrenie a tak ďalej. Ale ja si myslím, že tu bolo spomínané mesto Svidník. Majú tam 15 poslancov, že majú menej, ale odmenu za svoju prácu mesačne majú 140 eur. Nemám koľko. Takže neviem, či tam Svidník už šetria, či nešetria týmto. Ešte raz, nech to ukončím rýchlo, nechajme to na nové zastupiteľstvo, ktoré vzíde z nových volieb. Ďakujem. Ďakujem pekne. Hlasí sa ešte niekto s faktickou? Nie. Takže najprv dám hlasovať o návrhu pána poslanca Lomenika. Nech sa páči, kto je za predložený návrh pána poslanca Lomenika. 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10. Kto je proti? 15, 17, 16, 11, 3. Kto sa zdržal? 2, 9, 12, 5, 7. Ďakujem pekne, návrh neprešiel. A teraz dám hlasovať, kto je za pôvodný návrh. Návrh na uznesenie číslo 322, bod číslo 7. Poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prinesol návrh na uznesenie. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 322 z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva z Hrobkovej konaného dňa 15.8.2014 bodu číslo 7. Mestské zastupiteľstvo z Hrobkovej zmysle zákona číslo 346 roku 90 zbierky určuje v meste z Hrobkov pre nasledujúce volebné obdobie 10 volebných obvodov, ktorých bude zvolených 18 poslancov nasledovne. Volebný obvod číslo 1 1 poslanec, volebný obvod číslo 2 až 9 po 2 poslanci a volebný obvod číslo 10 1 poslanec. V podstate podľa priloženého zoznamu ulic, ktorý je súčasťou terajšieho stavu. Ďakujem. Pekne hlasujte, kto je za predložený návrh. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, kto je proti? 18, 8, 14, 6, 11, 4, 10, kto sa zdržal? Nie je tomu tak, pokračujeme bodom číslo 8. Návrh na určenie rozsahu výkonu funkcie primátora mesta Stropko predkladá inžinier Marian Váš, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení poslanci, dovoľte, aby som predniesol návrh, ktorý spracoval pre mestské voľby, keďže na dovolenke, tak ho predložím ja.
Zmysel paragrafu 11 odstavku 4 písmeno I zákona číslo 369 lomeno 90 zbierky o obecnom riadení znenie neskorších zmien. Mestské zastupiteľstvo určuje na neskôr 90 dní pred voľbami na celé funkčné obdobie rozsah výkonu funkcie primátora mesta. Predkladám návrh na určenie rozsahu výkonu funkcie primátora mesta na sledujúce funkčné obdobie na celý úväzok. Tento materiál bol prerokovaný aj mestskej rady s tým, že mestská rada odporúča prijať tento návrh. Ďakujem pekne, otváram diskusiu, k tomuto bodu kto sa hlási. Nehlási sa nikto. Prosím predsedu návrhovej komisie, aby prednesol návrh na uznesenie číslo 323, bude číslo 8. Ďakujem pekne, pán vedúci. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 323 z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva strokové konaného dňa 15.8.2014 bodu číslo 8. Mestské zastupiteľstvo strokové zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena I zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení v znení neskorších zmien určuje rozsah výkonu funkcie primátora mesta Stropkov na nasledujúce funkčné obdobie celý úväzok. Ďakujem pekne, hlasujte, kto je za predložený návrh 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10, je to proti, zdržal sa, že domno tak. Pokračujem bodom číslo 9, návrh na zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2014, rozpočtom opatrení číslo 4, lomeno 2014, predklad inžinier Jakov, ako sa páči, pán vedúci. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám vám návrh na zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2014, rozpočtom opatrení číslo 4. Návrh úpravy rozpočtu na rok 2014 je vypracovaný v zmysle platnej legislatívy. Hlavným dôvodom návrhu zmeny rozpočtu je zosúladenie očakávaných príjmov z tých súvisiacich výdavkov rozpočtu. Podrobné informácie o všetkých návrhoch sa nachádzajú v jednotlivých prípadoch. V predloženej dôvodovej správe máte podrobne zhodnotené zmeny rozpočtu pod jednotlivých rozpočtov bežného kapitálového rozpočtu finančných operácií. Tento návrh bol prerokovaný vo vedení Mestského rádu v Komisii pre financie, majetok, správu podniku a podnikanie a v Mestskej rade s doporučujúcim stanoviskom pre mestské zastupiteľstvo schválili predložený návrh na úpravu rozpočtu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Poprosím o stanovisko hlavnú kontrolórku mesta pani Žiariku Sošovu, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci. Stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu na zmenu rozpočtu máte predložené v písomnej forme. Toto stanovisko predkladám v súlade s paragrafom 18f odsek 1 písmeno c zákona 69 o obecnom riadení a predložený návrh na zmenu rozpočtu som zhodnotila z hľadiska formálneho metodického a z hľadiska vecného. Z hľadiska metodickej a formálnej správnosti predložený návrh na zmenu rozpočtu na rok 2014 je spracovaný v príjmovej ani po výdavkovej časti v súlade s platnou legislatívou, obsahuje predpísanú štruktúru podľa zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, je takisto spracovaný v členení podľa platnej rozpočtovej klasifikácie. Vyvesením návrhu na zmenu rozpočtu dňa 30.7.2014 bola splnená informačná povinnosť uložená v paragrafe 9.3 zákona o obecnom zriadení. Z vecného hľadiska teda predložený návrh na zmenu rozpočtu obsahuje zmeny tak pro príjmovej, teda navýšenie, zníženie výdavkov príjmovej výdavkovej časti tak bežnom ako aj kapitálovom rozpočte a takisto aj po finančných operáciách. Máte tam ďalej textovej časti spracovanú tabuľku a podrobne zhodnotené jednotlivé zmeny, navrhované zmeny v rozpočte, nebudem to podrobne čítať, akurát prečítam tento záver z môjho stanoviska, kde po schválení navrhovanej zmeny rozpočtu bude výsledkom hospodárenia vyčíslený v súlade s paragrafom 2 odsek písmeno B a C zákona o rozpočtových pravidlách s podobou výške 900 410 výsledkom hospodárenia bežného rozpočtu je prebytok.
výške 162 052 eur, výsledkom kapitálového rozpočtu bude schodok vo výške 1 062 462 eur. Rozpočet finančnej operácie je navrhnutý ako prebytkový s prebytkom vo výške 900 739 eur. Schodok kapitálového rozpočtu bude krytý čiastočne prebytkom bežného rozpočtu a čiastočne prebytkom finančných operácií, čo je teda v súlade s zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Predložený návrh na zmenu rozpočtu podľa môjho názoru upravuje rozpočtové príjmy a výdavky v závislosti od skutočne dosahovaných príjmov za prvý pol roku hospodárenia a teda smerovania výdavkov a takisto z predpokladaného vývoja príjmov a zohľadnenia novej skutočnosti a potreby, kde smerujú výdavky, teda, s ktorými sa pri zostavovaní pôvodného rozpočtu nepočítalo. Vzhľadom na teda vyššie uvedené skutočnosti odporúčam na predložený návrh na zmenu rozpočtu schváliť. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu bodu číslo 9. Nech sa páči, kto sa hlási do diskusie. Nehlási sa nikto, končí možnosť. Prosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie 3.2, číslo 3.2, 4, bodu číslo 9. Ďakujem, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Predkladám návrh na uznesenie číslo 324 z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva Strokové, konaného dňa 15.8.2014, bodu číslo 9. Mestské zastupiteľstvo Strokové v zmysle paragrafu 11, odstavec 4, písmena B zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení, znenie neskôrších zmien a v súlade s paragrafom 14 zákona 583 z roku 2004 zbierky o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov za A. Berie na vedomie. Stanovisko hlavného kontrolora mesta Strokov návrhu na zmenu rozpočtu mesta Strokov pre rok 2014 rozpočtovom opatrení číslo 4 z roku 2014 podľa predloženého návrhu za B. Schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Strokov pre rok 2014 rozpočtovým opatrením číslo 4 z roku 2014 podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Ďakujem pekne, hlasujte, kto je za predložený návrh. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10, to je proti, zdržal sa, nie do ruka. Pokračujem bodom číslo 10, návrh všeobecne zaznamenania mesta Strokov číslo 7, 14, o zrušení školského výkonu dovolacieho zariadenia ABC centra voľného času, hlavná 79.58 Strokov. Nech sa páči, predkladám do Tibor Kubička. Vážený pán primátor, vážený poslanec Duchor, máte pred sebou návrh zariadenia mesta Strokov číslo 7, 2014, zrušení školského výkonu vzdelávacieho zariadenia ABC centra voľného času, hlavná 79.48 Strokov. Tento návrh v podstate vychádza z uznesenia mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 30. apríla a bolo odsúhlasené teda vami poslancami, že bola podaná žiadosť teda na ministerstvo školstva o vyradenie zo siete škôl tohto výkonného vzdelávacieho zariadenia. A ministerstvo konkrétne zariadenie vyradilo 30. mája, s datumom 30. júna, následne bol vypracovaný tento návrh PZD na mesto Strokov. Chcel by som vás ešte informovať, teda, že k tomuto PZD-ku bola podaná pripomienka 10. augusta od pána Jana Rubrika, ktorý v svojej pripomienke uvádza, to rozhodnutie o zrušení centra voľného času bolo zlé rozhodnutie a navrhuje namiesto zrušeného a zrušené centrum voľného času zriadiť nové plnohodnotné centrum voľného času. Čiže komisia, ktorá k tejto pripomienke zasadla, v podstate vyhodnotila túto pripomienku, čo má taký všeobecný charakter, nebolo čo do textu VZD zapracovať a táto pripomienka sa netýkala samotného textu VZD. Takže z mojej strany asi toľko.
Ďakujem pekne. Otváram diskusiu bodu číslo 10. Nech sa páči, postavila sa pán poslanec Brenda. Končím možnosť sa prihlásiť do diskusie. Pán, nech sa páči. Ďakujem pekne. Završujem určitý proces, ktorý uvedí k tomuto procesu a končím procesu je nevyhnutné naše rozhodnutie vo forme VZN. Takže nedá mi, aby som sa nevrátil späť dozadu, kedy bol vykonaný viacero kontrol alebo kontrolátor a bolo zistené viacero pochybenia vedenia, bývalého vedenia, bývalého vedenia. Centrálne občasné toto je vlastne vizitka, že musíme dneska narušiť. Nie je to to, čo nám bolo prezentované, že je to spôsobené koeficientom, ktorý vlastne prijal a presadil pán minister školstva, pretože si nie je to len preto, ale je to z môjho pohľadu predložený zlou personálnou a finančnou, zlým personálnym a finančným manažerom tohto vlastne subjektu a toto je vizitka tiež vedenia mesta a osobenia v tomto volebnom období, že dobre zostali zachované popri jednotlivých základných školách centrálneho času, ale my sme museli zaplatiť sekeru v takej výške, že 95 tisíc za minulý rok, takže toto je vlastne vizitka na rezervátor tiež personálneho finančného manažovania počas tohto funkčného obdobia. Ďakujem pekne, pán vedúci. Prosím predseda obnovovej komisie, aby prednesol návrh bodu číslo 3, 2, 5, bodu číslo 10. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 325 z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva Stropkové konaného 15.8.2014 bodu číslo 10. Mestské zastupiteľstvo Stropkové v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena 1 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov v súlade s paragrafom 17 a 23 zákona 596 z roku 2003 zbierky o štátnej správe v školstve, školskej samospráve v zmene neskôrších zmien na svojom zasadnutí dňa 15.8.2014 po prerokovom schváľuje všeobecné záväzné nariadenie mesta Stropkov číslo 7/2014 o zrušení školského výchovno-vzdelávacieho zariadenia ABC Centra voľného času hlavná 79/48 Stropkov k 31. augustu 2014. Ďakujem. Ďakujem pekne, hlasujem, kto je za predložený návrh. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 16, 3, 15, 6, 1, 13, kto je proti, kto sa zdržal, 18, 8, 14, 4, 10. Ďakujem pekne, vyhlasujem 10 minútovú prestávku. Vážený pán primátor, vážený prítomný, v bode 11 predkladám návrhy na odpredaj majetku mesta, na schválenie zmluv o zriadení mestskej Dremien, ako aj návrhy na oznámenie o vyhlásenej obchodných verejných súťaží. Prvým bodom, materiálov nie je málo, dostali ste ich v dostatočnom časovom predstihu, takže v rámci urýchlenia nebudem čítať všetko, len pojedem, čo je o čo sa jedná. Prvý bod je odpredaj pozemku z vlastníctva mesta Stropkov, pán Jan Cigán s manželkou Janou Cigánovou, dodatočne zistili, že časť pozemku, ktorý užívajú, ktorí majú ochranenie u vlastníctva mesta Stropkov, preto požiadali mesto Stropkov o zosúladenie právneho stavu so stavom právneho so skutočným stavom. Jedna sa spolu objata s Vetom Štorcových na ulici Puškinovi, pred ich domom. Cena bola stanovená na 8.13. Nemáte tú určenú cenu, akože znal som, ale na odrážne sme sa ocení, ktorú sme schvaľovali pre posledný zastupiteľstve pre pána Hutňana na ulici Kankovskej, čo považujeme za podobnú lokalitu. Na základe súhlasných stanovisk v
vedenia komisie príslušnej, ako aj mestskej rady. Navrhujeme schváliť tento prípad ako, teda tento predaj ako prípad osobitného zvetenia podľa obvyklých podmienok. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu, kto sa hlási. Nikto, prosím, predsedu návrhovej komisie prinesol návrh na uznesenie číslo 3, 2, 6, pod číslo 11. Tak sa páči. Ďakujem, vážený primátor. Vážená pani poslankyňa, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 326 z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva z faktu ekonomického dňa 15.8.2014 pod číslo 11. Mestské zastupiteľstvo Štrbkové sú ľade s článkom 3 odstavec 2 písmena B, D, zásad hospodárenia s majetkom mesta Štrbkov zo dňa 11.12.2013 a paragrafu 9 a odstavca 8 písmena E zákona 138 z roku 1991 na zbierky o majetku obcí v znení neskorších zmien za A schvaľuje zámer na odpredaj novovytvorených pozemkov KNC 1944/200 zastávané plochy a nadvoria vo výmere 15 m štvorcových a KNC 1944/201 zastávané plochy a nadvoria vo výmere 8 m štvorcových vytvorený geometrickým plánom číslo 50 z roku 2014. Úradne overeného 8.7.2014 do vlastníctva Jan Cigan Puškinová 1670/53 Stropkov a jeho manželka Jana Ciganová rodená Skičková narodená 17.4.1974 Puškinová v podiele 1:1 z dôvodu hodného osobitného zriadenia za to ja určuje, že pri predaji novootvorených pozemkov KNC 1944/200 zastávané plochy a nadvoria vo výmere 15 m² KNC 1944/201 zastávané plochy a nadvoria vo výmere 8 m² z majetku mesta Stropkov ide o prípad hodný osobitného zrieteľa. Dôvod? Zosúladenie právneho stavu so stavom skutočným. Ďakujem. Ďakujem pekne. Hlasujte, kto je za predložený návrh 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 4, 4, 10, niekto proti, zdržal sa. Pán Lúci, nech sa páči. Druhý bod. Schválenie zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení mestského bremena. Tu sa jedná prakticky o schválenie dvoch zmluv. Pani Sukenová je vlastnička pozemku KNC 634/1 na ulici Viezoslavovej. Jedná sa o pozemok za pôvodným predškolným domom, ktorý pán Turila. V blízkosti je aj šeršený autoservis. Pani Cukerová požiadala mesto Stropkov o zriadenie mestského bremena za účelom vybudovania vodomernej šachty, uloženia prípojov vodovodnej, elektrickej, ako aj kanalizačnej cez pozemok, ktorý je u vlastníctve mesta Stropkov. Toto mestské bremeno by bolo za odplatu 3,54 m². Jak som spomínal, že sú tu teda dve zmluvy. Druhá zmluva by bola na spomínanú Agátu Sukeľovú vecné bremeno spočívajúce v neobmedzenom práve prechodu pešnými osobnými a nákladnými motorovými vozidlami po pozemku vlastníci mesta, kde ich pozemku môže postaviť rodinný dom. Toto bremeno by bolo odplatné za 1 euro. Tu podotýkam, že v prípadnom schválení tohto vecného bremena nebude obmedzený nikto pri prechode pozemkom, ktoré sú ďalej za Sukeľovú tým pozemkom. Takže mesto Stropkov na základe takisto súhlasných stanovisk komisie vedenia mesta a mestskej rady navrhuje uzavrieť zmluvy o budúcej zmluve s vedením mesta najmä na Agátu Sukeľovú. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Kulinoš, ešte niekto? Končí možnosť. Pán
poslanec Gujdo nesrdeč. Ďakujem za slovo. Ja tomu zriadeniu miestneho prezidenta pre pani Cukerovú, bohužiaľ, z počiatku som nevyčítal nikde, že kde to bude zriadené, lebo tam nie je nič, iba rodinný dom s trojkou, tam ako je napísané. Ale už potom som vyrozumel, že to je niekde okolo servisu za rodinným domom druhého slova. Ale furt mi nie je ešte jasné, kade to bude. Zvláte, keď rozumiem na výkresu, ktorá nevidím nejakú ulicu na kreslenú, alebo kde to bude vyústiavať, odkiaľ to bude, alebo tam to budú bývať do tej rodinné domy, alebo ako to bude. Pán poslanec, medzi Hrčkovým domom, ešte tieto dom, a medzi servisom pána Šeršenia ide spevnená cesta, ktorá vedie pozemku, ktorý vlastní sa pani Cukerová podľa predloženého náčrtu. A pani Cukerová, čo je aj zrejme z tohoto náčrtu, chce potiahnuť prípojky cez tento mestský, cez túto, teda po tejto ceste, cez mestský pozemok. Tam bola debra. To bolo tieto ich zase pána Roplina. Stačí sa opýtať na čisté 2023 na mestskom orene a nemusíme sa tu teraz sledniť. Stačí pán poslanec? Stačí. Ďakujem, prosím, predseda návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie číslo 3, 2, 7, bodu číslo 11. Ďakujem, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 327 z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva Skopkové konanie od dňa 15.8.2014 bodu číslo 11. Uvážené pani poslankyne, pani poslanci, bude všeobecný súhlas, aby som v týchto návrhoch na uznesenie 327, 328, 329 všetko nečítal. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo Skopkové v súlade s článkom 3 odstavec 2 písmena FD zásad hospodárenia na kultúru. No, ja si idem trochu nedosne definovať, ale jak sme pripravovali podmienky predaja tejto strechy, tak stretli sme sa s nutnosťou mať zabezpečené finančné prostriedky aj na celkovú rekonštrukciu tohto domu, pretože nechceli sme, aby došlo k stavu, že investor zafinancuje strechu, urobí jedno ďalšie nadzemné podlažie a celá stará časť ostane pôvodná vrátane toho ferálu a všetkých ostatných častí. Vlastný parcela KNC číslo 2461. Vecné premeno bude zriadené ako vecné právo, ktoré bude prechádzať s vlastníctvom nehnuteľnosti na nadobudateľa a bude zapísané v katastrofe. Veľký budúci zmluvy o zriadení vecného premena pre Maroša Križanovského s manželkou Miriam Križanovskou. Títo ako staviteľa rodinného domu na ulici Nový riadok, ktorý sa nachádza vedľa parkoviska za našim úradom, požiadali o zriadenie vecného premena za účelom uloženia elektrickej prípojky, ktorá by viedla od rozvázača pri úrade po prístupovú cestu na parkovisko k ich domu. Tu by bola odplata, navrhujem odplatu vo výške 6,10 eur za meter štvorcových. Takisto táto žiadosť so súhlasným stanoviskom bola ako posúdená vo vedení mesta, príslušnej komisii ako aj mestskej rady, ktoré to navrhujeme súhlasiť s týmto zriadením mestského premena. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči, kto sa hlási. Pán poslanec Striga, končím, možno sa prihlásiť, nech sa páči. Ja by som mal dotaz, či tá pripojka bude po podnú cestu prestrelená, alebo sa bude kopať. Bude prekopaná cesta na to parkovisko. Ja mám informáciu aj akože úzku, že tam pôjde prepich. Neviem, stavbám ich. Že je to tak. Tiež ma to zaujímalo, som sa pýtal. Stačí pán poslanec.
Ďakujem. Pán poslanec Brem za faktické. Ďakujem pekne. Potom na toto pána Fribu by sa dal to, aby to bolo podmienka na stavrovene. Nech to nie je vo forme ústnej roviny, ale nech to je podmienka na stavrovene. Zapracované, že vlastne Kamil pôjde prvý pomôcť. Lebo je teraz chvalivé podmienky, je to vo forme ústnej roviny. A ja si myslím, že z diskusie vyplynulo to, že je na mieste, aby to bolo podmienka na stavrovene. Tak to dáme do uznesenia. Áno. To za prácu pán predseda, nech sa páči. Návrh na uznesenie. Aj s pripomienkou pán poslanca Brenda. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 328 z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva Strokové konaného dňa 15.8.2014, bodu číslo 11. Mestské zastupiteľstvo Strokové v súlade s článkom 3 odstavec 2 písmena RD zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Strokov do dňa 11.12.2013 a paragrafu 9 zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obci s neskorších zmien schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na dobu neurčitú, odplatne jednorazovú sumu vo výške 6,10 eur za meter štvorcový. Rozsah bude určený geometrickým plánom po kolaudácii stavby v prospech budúceho opravneného z vecného bremena. Vecné bremeno bude zriadené ako vecné právo, ktoré bude prechádzať s vlastníctvom nehnuteľnosti na dobudateľa a bude zapísané v katastri nehnuteľnosti. Práce previesť podľa žiadosti, to je prekop bez prepichom cez cestu, ktorá vedie na parkovisko. Ďakujem. Ďakujem, hlasujte, to je za predložený návrh. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 5, 5. A pane Hucník sa páči ďalej. Schválenie zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Pán Peter Lesák ako konateľ firmy Beta Fur SRO Mlynská Stropkov chce v rámci budúcej, teda požiadal v rámci budúcej stavby polifunkčný objekt Stropkov na ulici Mlynskej o zriadenie vecného bremena na elektrickú prípojku, ktorá by bola vedená cez pozemok mesta Stropkov, ktorý je v areáli základnej školy na ulici Mlynskej. Odplata za toto vecné bremeno by bola vo výške 30-54 eur. Podmienky máte v dôvodovej správe. Tento návrh bol prerokovaný vo vedení v komisii ako aj v mestskej rade so súhlasným stanoviskom, preto navrhujem uzatvoriť túto zmluvu o budúcej zmluve s vedením mestského bremena. Ďakujem, otváram diskusiu. V tomto bodu nech sa páči, kto sa hlási. Nikto. Prosím, predseda návrhovej komisie, aby prinesol návrh na uznesenie číslo 329, bodu číslo 11. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva Strokové, konaného dňa 15.8.2014, bodu číslo 11. Mestské zastupiteľstvo Strokové v súlade s článkom 3 odstavec 2 písmena FB zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Strokov zo dňa 11.12.2013 a paragrafu 9 zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v znení neskorších dien schváľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na dobu neurčitú, odplatne jednorazovú sumu vo výške 3,54 eur za meter štvorcový. Vecné bremeno bude zriadené ako vecné právo, ktoré bude prechádzať s vlastníctvom nehnuteľnosti na nadobudateľa a bude zapísané v katastri nehnuteľnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Hlasujte, kto je za predložený návrh.
2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10, do proti, držal sa. Pokači ďalší bod. Schválne zbudil zradenie vecného bremena. Mesto stropkov ako povinný z vecného bremena je výlučným vlastníkom nehnuteľnosti, ktorý máte v prílohe tohto materiálu. Východoslovenská vodárenská spoločnosť ako oprávnenie z vecného bremena nechala na vlastné náklady vypracovať geometrický plán na vyznačenie vecného bremena na priznanie práva položených inžinierských sietí. Tento geometrický plán vypracovala firma Geodetika Košice. Na základe geometrického plánu nechalo mesto stropkov vypracovať znalecký posudok, ktorým je určená všeobecná hodnota lesného bremena. Súdny znalec rozdelil územie mesta stropkov do troch zón podľa prílohy priloženej a určil cenu za jednotlivých zón. Čiže podľa tejto kalkulácie celková suma jednorazovej odplaty za všetky tri zóny by činila 426 794,40 €, ktorá podľa návrhu bude zaplatená takto, že v tomto roku by bola prvá splátka 90 000 €, v nasledujúcom roku takisto 90 000 €, v roku 2016 90 000, 17 90 000 a zbytok 66 000 v roku 2018. Ďakujem, pane Ďurdovodný. Nikto sa nehlási. Prosím, predseda Novej komisie by prenesol návrh na uznesenie číslo 330 a tomu číslo 1, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 330 z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva Stropkové konaného dňa 15.8.2014, bodu číslo 11. Mestské zastupiteľstvo Stropkové súhľadne článkom 3 odstavec 2 písmena EV zásad hospodárenia s majetkom mesta Stropkov z dňa 11.12.2013 a paragrafu 9 číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí z dne neskôrších zmien schvaľuje uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena na dobu neurčitú za jednorazovú odplatu vo výške 426 794,40 €, ktoré bude zaplatená opravneným z vecného bremena v rokoch podľa rokov 2014 až 2018 podľa predloženého návrhu. Vecné bremeno bude zriadené ako vecné právo, ktoré bude prechádzať s vlastníctvom nehnuteľnosti na nadobudateľa a bude zapísané v katastri nehnuteľnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne, hlasujte, kto je za predložený návrh. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10, je to proti, držal sa. Nech sa páči, ďalší bod. Ďakujem. Ešte dovolíšku primátoru sa vrátim k predložnému bodu. Tie ceny na úhradu vecných bremien, ktoré boli predtým, vychádzali sme jednoducho z tejto zonácie, ktorá je určená znalcom túto, v tomto posledku boli. Mohol som dodať na začiatok, aby to bolo podvoľnejšie. Takže ospravedlňujeme sa. Ďalší bod. Obchodná verejná súťaž o predaj bytu. Na minulom mestskom zastupiteľstve ste schválili vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na byt na ulici Hrnčianskej Stropkové v tzv. CC jednotke. Podľa sumozlaneckého odhadu bola cena stanovená na 31 500 €. Keďže táto súťaž bola neúspešná, navrhujeme znižiť túto cenu o 20% na výslednú sumu 25 200 €. A vypísať to následne znovu obchodnú verejnú súťaž. Ďakujem pekne, otvorám diskusiu na tomto bodu, kto sa hlási. Nikto, prosím, predseda Nového komisie, prenesol návrh na uznesenie číslo 331, bude číslo 11. Ďakujem, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 331 z
34. zasadnutia mestského zastupiteľstva z pokoje konaného dňa 15.8.2014, bod číslo 11. Bude všeobecný súhlas, aby som to všetko nečítal. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo Stropkov je v súlade článku 15 zásad hospodárenia s majetkom mesta Stropkov z dňa 11.12.2013 a paragrafu 9 odstavec 2 písmena A a B zákona 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci s nej neskôrších zmien schváľuje vypísanie verejno-obchodnej súťaže na odpredaj bytu číslo 1 s príslušenstvou s celkovou podlahou výmerov 63,96 m² na nadzemnom podlaží za cenu 25 200 €. Výsledok súťaže bude účastníkom oznámený písomne do 14 dní po ukončení vyhodnotenia. Navrhovateľia nemajú nárok na náhradu nákladov spojených s účasťou na súťaži. Ďakujem pekne. Hlasujte, kto je za. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10, nie je to proti, zdržal sa. Nie je tomu tak, nech sa páči ďalší bod. Posledný bod, odpovede o tom bylo Škoda Felicia Kombi, k tomu sa nebudeme širšie vyjadrovať. Jednoducho chronologicky uvediem, že znalecká cena, teda cena určená znalcom bola 531 €, prvá súťaž bola neúspešná, schválili ste zníženie o 35% na 371 €, toto takisto, táto súťaž bola takisto neúspešná, keďže sa nikto neprihlásil. Teraz navrhujeme znížiť o ďalších 35%, čo by činilo výslednú sumu 247,80 €. Dávam na zváženie, že či to je dostatočné zníženie, alebo podľa môjho názoru to je tiež nepredajné. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto obdobnému. Nikto sa nehlási. Prosím, predseda Norovej komisie priniesol návrh na uznesenie z bodu číslo 11 a číslo 332. Ďakujem, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Prekladám návrh na uznesenie číslo 332 z 34. zasadnutia mestského zastupiteľstva Stropkové konaného dňa 15.8.2014 bodu číslo 11. Mestské zastupiteľstvo Stropkové súlade s paragrafom 9 odstavec 2 písmena A a B zákona 138 z roku 1990 zbierky o majetku obci v znení neskôrších zmien schváľuje zámer odpredať osobné motorové vozidlo Škoda Felicia Kombi LXI štátna poznávacia značka 565 AD za cenu 247,80 €. Vysvetlenie bližšej informácie o predmete obchodnej verejnej súťaže je možné získať na mestskom úrade Stropkové u inžiniera Martina Soša. Ďakujem. Ďakujem pekne. Hlasujte, kto je za predložený návrh. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10, niekto proti, zdržal sa, nie je tomu tak. Ďakujem pekne, pokračujeme bodom bodieru vôzom, sa páči pán viceprimátor Kašic. Prezentujem si vás písať. Kašic, pán poslanec Budnoš. Pán poslanec Prusák. Pán poslanec Pau. Pán poslanec Jakubov. Pán poslanec Mihov. Dobre, končím, možno sa prihlásiť, bude rôzno, pán poslanec Kašic, nech sa počí. Vážený pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci, ráno keď ste si všimli, boli tu podnikatelia a aj predstaviteľ najväčšieho zamestnávateľa, inžinier Roth, tak ma napadlo, aby sme trošku aj o toto VZN, čo sa týka ani zjednotenosti, tie ostatné budovy,
nejakým spôsobom kreovali nejakú komisiu, ktorá by sa tým zaoberala, aby zastupiteľstvo alebo niekomu dala nejaké podklady o opravenosti, neopravenosti, úprave, neoprave a tak. A ak mám dať nejaký návrh, tak samozrejme treba aj nejak konkretizovať, že kto by to bol. Ja by som navrhol, že by to boli povedzme dvaja poslanci krajšieho zastupiteľstva, nie dvaja z vedenia mesta, dvaja z finančného odboru, z finančnej komisie a predsedom, aby to bol niekto, kto okolo toho sa tak aktívne zapodieva, čiže ja neviem, pán doktor Brenza alebo pán inžinier Umeník. Že by ste boli ako jeden alebo druhý predseda tej komisie, ktorú teraz tu navrhujem. Ďakujem. Pán poslanec Brenza. Ďakujem pekne. Čo ste si hovorili, toto ste zjedli. My sme vám hovorili viackrát, najprv to bol koniec roka 2012, potom to bol apríl 2013. Nezvyšujme, nie je to dôvod, nie je diskusia, poďme podnikateľov. Máte všetko v svojich rukách. Ja vlastne neprijímam, odmietam takúto hru, lebo to je z mojej strany doslova hra. My si môžeme zahrať šach, alebo ten je chudela škôr. Toto je hra, na toto hru je bez toho. Pán viceprimátor, chcem ti povedať, že ty nie si taký múdry a my nie sme takí hlúpi, aby sme to prijali. Ja som upozorňoval špeciálne, som sa tu doslova rozrieval, že toto je zlé riešenie, ktoré si prijali na byli. Som to obhajoval, ste to arogantne schválili svojou väčšinou. A nech sa páči, vy to aj zjeste. Dobre, ďalší do diskusie, do úvode rozhodnú pán poslanec Fujdoš. Ďakujem za slovo. Ja som sa vrátil k svojim interpeláciu poslancov, som dostal odpoveď, kde som sa k tomu vrátil, som tam upozorňoval na ten havarijný stav. Tak sa mi vidí, že je to asi zbytočne o tom hovoriť, bo také mi pripadalo odpoveď aj prefugirovaná a nakoniec tam zase bolo, že je vo vlastníctve pozemok, ktorý sa z ktorý preteká potok je vo vlastníctve krepu katolíckej cirkvi. To, čo my žiadame obchodný múlik a toto nemá s tým nič spoločné, že potok preteká cez ten alebo tamten pozemok, ja to v zmysle zásadov, ktoré majetku mesta nemôže realizovať na pozemkoch, ktoré nie sú vo vlastníctve. Tam sa vôbec nebude realizovať na pozemkoch, ktoré nie sú vo vlastníctve mesta. Je to stále vodohospodárov, alebo neviem, relácie to majú asi. Takže taká odpoveď ma vôbec nemôže uspokojiť a asi myslím, že tých 3000 eur sa stále nájde, aj tam sa teraz ušetrí na nejakých tých peniazov, takže dajme tomu sa ušetrí na zimnej udržbe. Neviem, kde tie peniaze vôbec išli, alebo nie. Jak sa rozdielili tie peniaze, asi myslím, že sa ušetrilo na zimne udržbe, služba, možno s tým vie niečo, tak by sa mohlo aj z tých 3000 eur použiť na ten havarijný stav. Takže potom ďakujem vám tej kontrolovke, lebo ja som prikázal ako za toto, ale som mi bol pozorňovaný a dostal som odpoveď, ďakujem som za to odpoveď ohľadom predaja ohnisk a nejakých budov, čo pre najmä, keď majú dať odvekne, čo je toto, lebo bola sťažnosť, rozhodne bola sťažnosť, že sa tam bez nejakých potvrdení predávajú ohniska a tie také pristrežka tam sú také. Potom v jednom článku som čítal ohľadom, pán primátor sa vyjadroval ohľadom bytovej výstavby, v meste Stropkov, tam by som tiež, tam bola tá zdieľa, že určitá časť poslancov, ja by som s tým nesúhlasil, lebo určitá časť poslancov ozaj zadaňovala niečomu takému, aby bez nejakých podkladov alebo len tak šmalom ruky sa predali nejaké pozemky, ktoré buď niekomu mesto slúžilo, alebo neboli vysporiadané. A
čo nás zaražilo v tom, že my sme predávali pozemky uhoľné sklady. Tiež to boli na výstavbu bytov alebo niečo takého. Bolo argumentované, že sa predajú v celku, sa predajú lepšie. Predali sa v celku, teraz tam vidím, že sú kamiony postavené. Tak na akú výstavbu boli tie pozemky použité, keď prišla k zamene tých pozemkov, aspoň takú informáciu ja mám, že tie pozemky už nie na čo sú využívané. Tiež by som chcel na to odpoveď dostať. Potom ešte v tom rôznom, tam ohľadom služby, uznesenie 320.32. rozhodnutia podpora nezamestnanosti o kúpe auta, tam bolo asi spomenuté za medí, a prijatie nejakého zamestnanca, tiež by som chcel vedieť, že lebo tam bolo povedané, že je to štadiu, ale od tej doby, že či sa niečo zmenilo, že alebo to stalo tak ešte stále rozpracovanosti, to je to veľmi ťažké. Ten projekt ohľadom služby zamestnanosti romského človeka a ohľadom kúpy auta tam bolo vlastne. To by si chcel, aby to povedal, že... To je otázka na koho? Na pána Zajtka, na to presunú, to patrilo do toho. Dobre, ďakujem, vážený pán primátor, dámy a páni. Pán poslanec, pani kontrolórka na začiatku teda spomenula, že bohužiaľ zatiaľ spolomocnenec vlády Slovenskej republiky pre romské menšiny, ako ktorý má asi v kompetencii rozdeľovanie, teda alebo nejaká komisia pri tomto orgáne, zatiaľ nezasadala, tieto prostriedky neboli ešte zatiaľ. Teda nebolo schválené, na ktoré projekty budú dané tieto finančné prostriedky. Taká je naša posledná informácia, sme sa osobne teda požadovali na spolomocnenec. Ďalšie do diskusie, lebo prihlásený pán poslanec Prusák. Ďakujem za slovo. Pani poslanky, poslanci. Ja skôr by som mal do integrácie, ale hlásil som sa kvôli rôznom, pretože na minulom zastupiteľstve neboli a potom reakcie ani vôbec integrácie neboli. Takže mňa oslovili občania z Chočanskej ulice. Ja som si ju prešiel a konštatujem, že majú do značnej miery v tom, že udržuje chodníkov na Chočanskej ulici, nie je venovaná, dá sa povedať, žiadna pozornosť. Tomu by treba, pretože tie občania sú takisto občanmi mesta Stropkov, platia si dane, bolo by potrebné, sú tam starí ľudia, ktorí nie sú z toho proste nejak vyžinať, alebo čo ja budem mu z tých chodníkov, aby služba aspoň občas prešla a buď to bude žilom postrekom proti buli a podobne, lebo nakoniec sa nám rozpadne chodník a budeme potrebovať oveľa väčšie prostriedky na jeho sanáciu, opravu a podobne. Takisto, jak je pri naponke odbočka z Chočanskej, k pretekom cyklistickým sa tam riešil ten prechod cez tú odvodňovaciu ránku alebo odvodňovací žľad. Tak zhruba polovica sa riešila tak narýchlo, ale myslím si, že už je to zase všetko uvoľnené a podobne, takže tiež by chcelo sa tomu trochu venovať. Podobná situácia je aj na ulici Samuela Jurkoviča, kde chodník je prerastený trávou. Je pravda, že sa málo čo využíva a z toho dôvodu potom aj ako zarastá bylinou, ale chcelo by to trochu sa venovať aj týmto častiam mesta. Takže tam je problém potom aj s odvodňovaním tej cesty, takže dobre by bolo, keby si niekto zo služby všimol, že za každou, keď nám tie najväčšie mláky na cez celú šírku cesty stoja, aby proste, kde si sa urobila nejaká
prelev obrubníkov, aby sa odvodnila cesta, keď už tam nie je kanalizácia. Potom ešte mám jeden dotaz na pána primátora. Svojho času som dal návrh riešiť v súvislosti s tým, že sa začne práca na kanalizáciách, vyriešiť nejakým spôsobom aj kanalizáciu od bytových domov A24, B24 a R16, tak, aby bola riešená ako spadová kanalizácia, pretože dnes pri tom prečerpávaní tam vychádzajú aj označné prostriedky. Takže či sa v tomto smere niečo deje, alebo nie, či to budú reflektovať na túto záležitosť vodovej kanalizácie alebo nie. Ďakujem. A tú druhú časť, druhú otázku, ktorú som ešte nerozprával s pánom generálnym Hrejom. Rozprával som, lebo bol voľenko v obdobie v Košiciach. Mám to poznačené. Čo sa týka tvojej prvé otázky, poprosím pána teda Zajetka. Na Duchočanskú ulicu, ti poviem, tam je stále dohadovne spor. Komu, cesta vieme, komu patrí. Cesta druhej, tredy patrí úzk. Máme spor, že čo vlastne s týmito chodníkmi, respektuje čo so obrubníkmi, komu patria, či mestu, alebo úzke. A poprosím o odpoveď do Rajdia Zajka. Ďakujem, pán primátor. Pán poslanec, moja vedomosť, ktorý si ja hľadne dobre, čo sa týka tohto roka, myslím, tu je pán poslanec, ktorý je svedkom túto ulicu ako chodník už tak niekoľkokrát. Sme previedli čistenie obrubníkov, kde je najväčší problém, teda mimo zimy, zimné údržby, prerastanie cez tieto teda stavebné dielce. Nechcem teraz klamať, ale stá sa mi, že sme tam potom previedli tretíkrát aj chemický postrek, tak ako aj na iných uliciach v meste Stropkov. Samozrejme, pozriem sa na to na druhý týždeň a dáme to do poriadku. A keď môžem ešte, tu bola ešte pre mňa teda jedna, tam jeden dotaz, a to bola tá kaponka. Tam sme urobili polovicu, a to z titulu teda tých pretekov okolo Slovenska. Na základe rozhodnutia teda vedenia mesta sme túto polovicu dokončíme. Je aj teda rozpočte mesta, len sme sa rozhodli na vedení mesta, že pre prontnejšie bude teraz treba dokončiť schody v súhľade teda s nejakými teda technickými normami v meste a potom by sme sa ja počítam, že možno koncom tohto mesiaca, alebo mesiaca, alebo začiatkom tohto mesiaca. A dokončíme, je to na 50%, to bolo zrobené na 50%. To dokončíme, je to aj v rozpočte mesta. Je tá tvoja otázka ohľadom koniec Kočanskej ulice, a neviem, ako to dopadne, a naozaj poviem pánu generálnemu riaditeľovi Hrehovi, či bude vôbec možnosť, ako stojí na tom s finančnými prostriedkami a mentorom, to ja teraz nie mám povedať. Budem to tlmačiť do požiadavky. Ďalší do bodu revolúcnom, pán poslanec Pavúk, nech sa páči. Ďakujem. Pán viceprimátor, Kači si začal debatu o rádu podnikateľov, že tu prišli pozrieť, ako pokračuje diskusia o VZN-ku, nejakú komisiu ste tu spomenuli, oni tu neprišli kvôli tomu. Oni dostali prísľub od pána primátora, že na riadnom zastupiteľstve bude predložené VZN-ko o daniach a poplatkoch. A ďalšia vec bola ešte kompenzácie za rok 2014 v rozpočtu nič nebolo. Toto je jedna otázka. Povedať na to, že kvôli čomu tu prišli. A kedy bola diskusia s týmito podnikateľmi, keby som mohol hneď, viete, aký dátum? Pán poslanec, asi 2 týždne boli traja podnikateľa, bol pripravený pán inžinier Jan Polák ako ekonom. Nie je jednoduché pripraviť VZN-ko a ako bolo spomenané, čo sme si navárali, to nech zjeme, či ak to bolo povedané. Nedá sa to trika pripraviť v priebehu 2 týždňov, preto ja súhlasím s tým návrhom, čo povedal pán inžinier Kačis. A
keď nie je súhlas, ja sa pokúsim, nepokúsim, ja tú komisiu naozaj zriadím aj za prítomnosti podnikateľov. A nedá sa to za dva týždne stihnúť. Podľa mňa staré rezidentko je pripravené. Len ho predložiť, dá to mi poukladať. Pán inžinier Pola, nech sa páči. Keď môže, to je to stanovisko. Čo sa týka kompenzácie za rok 2014, neviem si predstaviť nejaké kompenzácie. Všeobecné záväzné nariadenie platí pre všetkých, ktoré bolo schválené, čiže budeme robiť kompenzácie pre občanov, čo zaplatili viacej. Neviem si to dobre predstaviť, čo sa tým myslí, hej? Takže toľko tým kompenzáciám, čo sa týka predloženia všeobecné záväzné nariadenia. Nové všeobecné záväzné nariadenie nemôže spracovať, to sa musí schváliť do konca roka. A to všeobecné záväzné nariadenie platí pre nasledujúce obdobie až do zmeny. Bol zákon novelizovaný, čiže nemôže byť už schválené pôvodné všeobecné záväzné nariadenie. V prípade, že by sme išli na pôvodné ceny, napríklad na stavby, tak tam medzi najnižšou a najvyššou sadzbou nemôže byť 5-násobok, alebo musí byť 5-násobok a potom 10-násobok. Čiže keby sme išli na pôvodné ceny, tak ideme s daniami dole 80 000 eur. Teraz sme išli hore o 50 000 eur. S tým, že 20 000 zaplatili občania a 30 000 zaplatila podnikateľská sféra. Teraz by to išlo do 80 000 eur v rozpočte mesta, cirka. Čiže preto teraz stanoviť komisiu, nedá sa schváliť pôvodné všeobecné záväzné nariadenie. Čiže treba stanoviť iné sázby, cirkev vystupovať novému všeobecné záväzné nariadenie a stanoviť tieto sázby primerane. Podľa predstav poslancov, prípadne občanov a podnikateľskej sféry mesta. Treba na druhej strane povedať, že keď bude výpadok týchto príjmov v rozpočte mesta, bude sa musieť zaoberať jak vedenie mesta, tak poslanecký zbor, čo s financovaním niektorých aktivít na území mesta, či už športu, dotácie do športu, či budú také výške, aké sú. Dneska dávame do futbalu okolo 70 000, do zoologického pod cez 50 000. Doplávanie cez 80 000 eur a podobne. Čiže aj tie sázby pravdepodobne by tam potom sa bude musieť ísť zaoberať všetko z tých ďalej, ako to bude vlastne. Čiže všetko. Treba povedať o taký, že ako odborný personál mesta je schopný pripraviť všeobecné záväzné nariadenie, treba o ňom rozprávať. Ale to, či sami finančný odbor to pripraví a potom budete zase tvrdiť, že tu sázby sú nízke, naopak. Čiže treba niekoho, aj za poslancov by mali byť komisii ľudia, takisto ďalší, sa vám pripraviť nejaké vezené, to na nič už sa dohodnúť, to potom vyvesiť a to by platí od následujúceho dobu. Prejmajme stále. Ďalší vám poslanec. Môže? Tam bol prísľub z vašej strany ohľadom rezidenta. Ja hovorím, že som sa radil s pánom ekonomom, že to nie je také jednoduché, preto som navrhol, až tu je súhlasnosť navrhol pána viceprimátora Kašica. Tu ešte keď môžem... Bol tam prítomný pán ekonom. Pán poslanec má na mysli, že tam to zastúpenie ste. Je na vystretnutí. Ale že na toto zastúpenie ste bude predložený na... Je riadne zastúpenie. Áno, len všeobecne závazné nariadenie treba... 15. Pripraviť 15 dní musí predtým vysieť, keď bolo pred dvomi týždňami rokovanie, to by sme časové termíny nestihli na toto zastupiteľstvo. Čiže ďalšie zastupiteľstvo, ktoré bude riadne tam, by teoreticky mohlo sa pripraviť všeobecne záväzné nariadenie. Ešte budem pokračovať. Ja by som rád, že by to prejavila statickou poznatou vystúpenie, ktoré by pomôcť pána primátora Môžete sa na to trošku smiešne. Nekopiruje to trošku ten prípad neného priemyselného parku. Najprv sa vypustí z kašky a potom všetci na hrame. Prečo nebola tá komisia vyprvená predtým, keď sa prijímal rezidentom? Prečo nebola na diskusia predtým? Až teraz. Viete, toto je zrkadlo vlastne nášho pôsobenia vlastne počas 4 rokov. Natrčame sa, ukazujeme silné ramena, presadíme rozhodnutie silou väčšiny, kvôli silným valcom väčšiny, potom a nedáte podporu u nás a poďte ideme to riešiť. Pane Kolman, čo komisia bola vykonaná, nemôžem tvrdiť, že nebola komisia vykonaná,
boli spracované materiály, boli urobené podrobné analýzy, dokonca boli urobené tam aj rozbory. Všetci ste obdržali tieto rozbory a bolo to prelikované aj v komisii pre stanovenie sázby daní z nehnuteľnosti poplatku za komunálny odpad. Tak ste dnes u vás, že to neprešlo za skutečnosť, ako to bolo riešené už prvýkrát, potom druhýkrát, to už je iná otázka. Pán poslanec Pavol ešte nech sa páči. Čiže je potrebné ďalej publikovať aj s podnikateľmi. Týchto faktov, čo ste tu zazneli, lebo nie sme pripravili. Už sa nikto nevrátil, pán poslanec. No, ten hovorí, že to však bude. Dobre, môžem ďalej? Nie som už. Kostola Stálosť, ako vysokokatolickom kostole, sanktuári bola. Druhý rok som upozorňoval na tie predajné stánky, ktoré po jednej, po druhej strane boli. To isté toho roku bolo. Som bol rád, keby to zase o roce sa nezopakovalo. Skončila slávnosť. Skončí sa slávnosť. Na námestí sú stánky predajné. A sú po jednej, po druhej strane. Pred rokom som upozorňoval, aby sa to dalo na jednu stranu, aby mali kade ľudia prejsť. Lebo ak sa zhromadia ľudia, ktorí po stánku oproti sebe, nie ako prejsť tam ale. Pri ukončení odpustovej slávnosti. Tam je kvantum ľudí, boli ste tam. Trebalo sa prejsť cez námestie, nedalo sa ísť. Ľudia. Takže bolo by dobré na ďalší rok upozorniť, možno tu je, možno nie, aby to mali po jednej strane tie stánky. Je to vec mesta, kompetencie. Lebo fakt tam ľudia nejdú len kvôli stánkom preč. Idú na parkoviska, nedá sa prejsť tam. Ľudia s rodinami je tu počiare. Áno, ale treba to trošku usporiadať tam. Ja nie som proti tradíciám. No, hovorím, aby to malo trošku aj organizáciu. A toto je vec mesta, podľa mojich informácií. Iba mesta? Aj mesta. Je to mestský pozemok. Sú tam. Už som to upozoril na minulý rok, tak tam. Ale prečo sa... Dobre, budeme sa tu zaoberať ešte. Ešte. Páči sa. Jarmok. Pri kopci odstavené auta, jedno smerka je tam. Sú aj v auta. Rozprával som o parkovisku, tam treba parkovisko zrobiť. Bohužiaľ mi našli sa 2000 eur, čo mi bolo povedané. Takže ďalej uvažujte nad tým, že by fakt sa tam zrobilo parkovisko jednoduché. Dá sa tam zrobiť. Pán Duba si vedel. Ale trebalo sa tým spozrieť, ak tam auta chodili hore dole, cúvali. Ešte bolo tam aj dokonca kolotoče tam boli. A ešte poďakovanie za tie čiary, ktoré sú naťahané na Matici Slovenskej, na parkovanie sve parkovania, také služby. Ešte by bolo dobre tam dokončiť pred smer dole prvej základnej školy, ak je to parkovisko, tam ešte možno čiary, ale bolo by dobre, aby boli čiary v smere parkovania, aby tam neboli šikme, ale v smere jazdy. To zo pár možno 5-6 aut, lebo tam chodia deti od toho ubaliska, teraz hlavne aj deti. Všetko je to ďakujem. Pán Duba si písal vaše požiadavky. Pán poslanec Jakubo, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. Rád by som vystúpil tak o dvoch bodoch. Prvá je taká informácia, druhá skôr taký postreh. Informácia pre vás kolegov sa týka témy, ktorú som tu prezentoval pri aprílovom zasadnutí mestského zastupiteľstva. To bola téma rýchlej lekárskej a zdravotnej pomoci. Dovolím si vám len oznámiť, že celý tento balík spracované agendy som po konzultácii ako poslanec VUC konzultoval aj s vedúcim odboru zdravotníctva pánom doktorom Spiňovským, ktorý ma odporúčil aj na podpredsedu VUC pre odbor zdravotníctva doktora Čuhu, ktorý je riaditeľom fakultnej nemocnice v Prešove. A rozprával som na tú tému aj s doktorom Chudíkom, predsedom VUC. Zo všetkých týchto teda
diskusii vyplynula podpora tomuto projektu. Záverečnú bodku za tým by mal dať 20. augusta na budúci týždeň prejednanie tohto problému v komisii zdravotnej a predbežne po poslednom telefónnom rozhovore s pánom doktorom Spiňovským, ktorý som absolvoval pred 2 hodinami, bolo povedané, že by to malo ísť ako podporné stanovisko na ministerstvo zdravotníctva. Hovorím to preto, lebo na VUC tento problém neriešia. Nie je to ich kompetencia, ale dohodnuté osoby ako lekári pochopili moje snaženie, že nie ide o politiku, ale ide o pragmatickú, racionálnu vec. Ja verím, že táto aktivita po prehodnotení na ministerstve aj po súhlasnom stanovisku pani doktorky Bojanovskej, ktorá tu bola spomínaná v poslednej debate, lebo aj s ňou som na tú tému rozprával v prítomnosti pána doktora Zbiňovského. Dúfam, že prehodnotenie dopadne tak, že sa RLP prekrokova vráti. Ale nechcem predbiehať, nechcem sľubovať. Je to v štádiu vývoja a uvidíme ten záver. Takže tak, ako som sľubil, táto téma je naďalej živá a aktívne na nej ďalej pracuje. A druhá vec, môj postreh. Začiatkom júla, keď sa medializovali tie informácie o radom súdneho podania na okresnom súde vo Svidníku a na sociálnych sieťach a v médiách som sa stretával s rôznymi názormi ľudí. Bol som momentálne odcestovaný mimo Slovenska na dovolenke, tak o to viac som sa nejako netešil, ale sľuboval som si, že keď sa vrátim, tak o problematike zistím viac a kolegovia, ktorí tento problém prezentovali v médiách, vyjadrili aj snahu o zvolanie mimoriadneho zastupiteľstva. Ale vzhľadom na to, že bolo by to asi vnímané ako politikárčenie a myslím, že aj z dôvodov šetrenia, aby sme nevyplácali zbytočným poslancom mzdy za mimoriadne zastupiteľstvo, tak sa táto téma presunula po racionálnom uvážení na dnešné zastupiteľstvo riadne. O to viac ma prekvapuje, že sme takýmto spôsobom túto tému ukončili. Myslím, že sme všetci záujem vypočuli si stanovisko pána primátora, pána Vinca ako konateľa PKB Invest, pána doktora Brenzu. V momente, keď sa debata prerušila, ešte sa snažil o faktickú pripomienku pán poslanec Humek. A všetci sme videli, že sú to aj zástupcovia občanov a o niečo povedať. Veľmi ma prekvapilo konkrétne pán Nácko, že ste s takýmto návrhom prišli a myslím si tým, že za formu, ako sme ukončili, túto debatu by sa nemuseli ani v časom normalizácie nám byť pani doktorka alebo pán Vysarihovič. Takže myslím si, že takéto jednanie nepatrí na pôdu mestského zastupiteľstva. Ďalší v diskusii, pán poslanec Minok. Ďakujem, pán primátor, vážené dámy a páni. Ja by som chcel poďakovať službám mesta, pánovi Zarukovi, za urobenie hlavičiek na ulici Veľšanskej, tam je športový areál medzi blokmi C1-C23 a 2B48. Je to teraz pekne, mami s deťmi sa môžu sadnúť. No a za druhé som sa poďakovať za urobenie čiar na parkovanie pre auta za blokmi B48 a A2. Je to teraz, si myslím, že dobre, tí vlastníci garáže sa môžu kľudne dostať do svojich garáží. Ďakujem. Ďakujem pekne, slovo posledným bode rôznom. Pokračujem bodom 13, interpelácie poslancov, diskusie a štapačí. Pán poslanec, písať Sikora. Pani poslankyňa Kotlonová, pán poslanec Pavlík, Brendon,
či možno pán poslanec Sikora ako prvý. Ďakujem, pán poslanec. Chcem sa opýtať pána rektora služby, alebo pána celom výstavu, ktorú to môže odpovedať. Či existuje nejaká písomná dohoda o umiestnení kablových pripojok firmy Antik na budove na severnej stene domu služieb, a keď existuje, či v tejto dohode boli prizvaní aj majiteľia tejto budovy? Lebo sú tu také špekulácie, že toto bolo nejak za ich chrbát, ale či vôbec existuje taká dohoda? Pane riaditeľ, nech sa páči. Najprv odpoviem ja. Firma Antik má na základe najovej zmluvy s mestskou stropkou zatvorenú dohodu o prenajme stropov verejného osvetlenia na optické rozvody internetu, televízie a to ešte telefonovanie, čiže pendelinky. V rámci tohto projektu firma potrebovala v meste stropkov zriadiť nejaký uzlový bod alebo nejakú centrálu, z ktorej distribuje tieto médiá. Tak nakoľko mesto malo prázdny priestor v tomto dome služieb, tento priestor firme vyhovoval a myslím, že to tých služba urobil, lebo tento prenajímateľ tieto priestory urobil nájomnú zmluvu s firmou Antik a proste firma platí za kanceláriu, myslím, že na druhom nadzemnom podlaží v tomto objekte. Čo sa týka pripojenia jednotlivých sietí, toto nebolo riešené na nájomnej zmluve podľa mojej informácií. A je pravda, že po zhľadnutí fotografií, ktoré priniesol pán Rod, vyzerá to tak, že to také provizorium. Po tej streche sú poťahané rôzne chráničky, trubky, ktoré sú vystavené poveternostným vplyvom a proste to znekoordinovanie sa nachádzajú na tejto streche. Medzi tým došlo k zmene vlastníckych vzťahov v tomto objekte, čiže nie je mesto vylúčené vlastník tohto objektu, ale vstúpilo tam ďalších, neviem koľko, 10-15 nových vlastníkov, ktorí majú spoločné časti a zariadenia budovy vo svojom majetku, čiže sú spoluvlastníky spoločných časti, teda aj strechy. Tomu asi toľko na úvod s tým, že máme v úmysle zvolať hneď po prázdninách firmu Antik a dohodnúť nejaké riešenie, s ktorým budú súhlasiť spoluvlastníci tohto objektu. Či už zmeniť to upevnenie tých sietí alebo urobiť nejaké technické opatrenie na umiestnenie nejaké strojovne, z ktorými tie kamy vychádzali, alebo aby proste nenachádzali sa na celej troche strechy. Toľko je to. To, čo som mal na mysli, že by to trebalo tak nejak usporiadať. Máme tie vzťahy právne medzi vlastníkmi, už prakticky majiteľmi tých priestorov, mestom, službou, lebo oni sú správcami a firmu vám, čiže by bude nejakú pekým usporiadaním došlo, tak to tam myslím. Ďakujem. Pani poslankyňa, potom hovorím všetko. Ja by som svojú interpelácii vystavovala na pána inžiniera Zajtka. Na vedľom zastupiteľstve som upozorňovala na zalomený asfalt na chodníku, ktorý smeruje pre Hemi Vest. Včera som si úsek prešla. Je to v pôvodnom stave. Opätovne upozorňujem na problém. Oprava si vyžiada veľkú finančnú čiastku, a mám to aj odfotografované, keď by ste chceli vidieť a je to tam nebezpečné. Smerov predajú bez po pravej strane jamy. A ešte by som sa chcela vrátiť k rozšíreniu parkoviska, ktoré som iniciovala, možno celé toto volebné obdobie, pred blokom P14-15. Nakoľko na minulom zastupiteľstve pán poslanec Veselý konštatoval, že blok P15 nemá záujem, tak ja som potom patrala. Chcela som vedieť, že prečo. A dozvedela som sa takú informáciu, že najväčším dôvodom bolo to, že pre P14
súvisať aj nepríčnami, to nedovolia zrúbať. Urobia to parkovisko iba pre T15 a tam budú parkovať všetky auta. Takže touto cestou chcem oznámiť občanov, že plán bol takýto, že parkovisko rozšírenie bude pred obidvomi blokmi, tie okrasy vyriečaní pôjdu to. My sme to dnes robili vlastne prešli a teraz smutne konštatujem, ako práve rozpočtu, nič nebolo, už je to iba vízia do budúcnosti. Už sa to nezrealizuje, zrejme, by som bola rada, ale už asi nie. Takže toto som chcela uviesť na chcela som zistiť, prečo nie chcú parkovisko, totiž tam je teraz jedna veľká výhoda. A ďakujeme Bohu, že to tak je, že naše auta parkujú na parkovisku pána Filiarského. Keby tam nebola tá plocha, my tam ako sa nepohneme. My tam vôbec sa nemáme tie pohnuť. To je jedno veľké šťastie, že sme si tam mohli teda parkujú tá auta s týchto dvou blokov. Tak, iba tu. Pán Žiňko, ja vás prosím, keby ste skúste sa prejsť, nie je to ďaleko a skonštatujete, že naozaj nie je banalita, o ktorej tu hovorím. Tie jamy na tej ceste tam. Je tam, to je zalomené tak, že je tam asi 30 cm do zeme prepadnuté a niekde aj viac. Nevžera si to veľkú finančnú časť. Ďakujem pekne. Ďakujem, Marieta, mi sa tačí, ako na faktickú, pán poslane Veselý. Ďakujem vám, primátor, pani poslankyňa. My sme hneď, teda po vašej interpelácii na poslanom zastupiteľstve preverovali tento stav. Toto je kanalizačný prepad vodárny, korslovenský vodárny a kanalizácii. Dnes sme sa s nimi skontaktovali s pánom vedúcim strediska v Stropkove, nakoniec už niekoľkokrát, aj teraz pred Jakobom, pretože bola tá výluka pre osobné auta, čo osobne sa mi zdalo, že môže to teda spôsobovať aj nejaký, čo sa týka nejaké problémy v rámci výluky. Lenže východoslovenské vodárne a kanalizácie svoje opravy, ktoré robia na územiach miest alebo obcí, tieto práce zabezpečujú dodávateľské firmy na základe výberových konaní a robia ich, poviem Stropkove, možno jedenkrát, dvakrát do roka. Tak majú viacej teda pripravených týchto území na miestnych komunikáciách alebo chodníkov, tak objednávajú si firmy niektoré veci chodníkové, viem, že robí svidická firma, ale viete, čo sa týka ciest, tak to, keď sa dobre pamätáte, viackrát ste to videli Košickú firmu, ktorá to zabezpečuje. Ale hovorím, naposledy sme upozorňovali teda východoslovenské vodárne a kanalizácie pána vedúceho, no poprosili teda, už teraz ten diagnózom naposledy, takže bohužiaľ on nie je od toho kompetentný, aby teda objednával opravy týchto ich nevýchodkov, ale teda ich depresí na tých asfaltov po ich opravách, teda vodovodných týchto sietí, ktoré sú. Ale toto, čo vy myslíte, je to patrí to východoslovenským vodárňam a kanalizáciám, je tam aj ich značka, keď si všimnete, položená tieto DPD. Stačí, pani poslanky. Ostávam len iba dúfam, že je to nechová krátko čas. Faktická pomoc sa aj Ďakujem vám, primátor. Vážená pani poslankyňa, vážení pani poslanci, chcem reagovať teda trošku na pani doktorku Potomovú. My sme mali členskú spoločnosť, na ktorej som sa ja už nezúčastnil, ale informáciu som dostal s tým, že predmetom rokovania bolo aj parkovisko pre T15. Z 37 zúčastnených, keď je máme neplné, 5 boli za parkovisko a 32 rodín, teda ktorých aj domov nesúhlasilo. Nemal som absolútne vedomosť o nejakých stromčekoch, jednoducho hlasovaním to parkovisko pred bytovým domom nebolo odsúhlasené. To je to všetko, čo som povedal, teraz teda aj to tvrdím, neviem, aké stromčeky, alebo čo je za tým, jednoducho 37 prítomných, 32 rodín, ale bytový domov bol. Ja nevravím, že táto informácia nie je staraná, ale vravím to, že chcela som zistiť dôvod, lebo trochu ma to mrzí, že tam vlastne išlo iba o to, aby auta z obidvoch strán mohli parkovať kolmo.
tým, že z jednej strany parkujú postrožne, zaberajú veľký priestor a vidie tam pár aut. O nič iné nešlo. A do prav na tej plochy sme tam plánovali okolo metra. O maximálne meter.